poslednej dobe utracam fakt, že zbytočné množstvo peňazí na úplnej sprostosti. V tomto videu som sa konečne teda rozhodol, že budem finančne zodpovedný a utratím ďalšie peniaze. Áno, kúpil som si nový dron, je to teda konkrétne DJI Avata 2. Tento dron som si kúpil z dôvodu, že som chcel vyskúšať poprvýkrát FPV v živote som nedržal dron v ruke. Neviem to ďalej obkecávať, nezabudnite dať like a odber, no a poďme si to rovno rozbaliť teda. Máme tu teda takto DJI Avata 2, hej, alebo teda takto. No a idem si to teda rozbaliť. Dobre. Máme to tu takto zabalené pekne, tak si to vyťahnem, keby mi to tak ide vyťahnuť. Takže máme tu DJI Avata 2 taštičku peknú. No a ešte ku tomuto som si kúpil dokonca aj DJI mikrofóny, čo sú v podstate ďalšie utratené peniaze, hej, ale potreboval som možno nejaké kvalitné audio, predsa len DJI je moja obľúbená značka, hej. Dobre, neviem to ďalej obkecávať, idem si to rozbaliť, pretože už sa na to aj celkom teším. Dám vám prvý look. Čo to je? No, všetko je ešte pobalené. Dobre, tak začneme najprv s prostostiami, čo sú tu hore, hej. To by mali byť nejaké náhradné propelery, nejaké ďalšie blbosti, nejaké náhradné šošovky a moja najobľúbenejšia časť, DJI nálepky. Čo tu máme ďalej? Ďalej tu máme ovládač. Tak to vyzerá nejak. Ďalej tu máme takto DJI batérie, sú pomerne veľké, keď sa na to takto pozrieme v dlani. A mali by mať výdrž nejakých, myslím, že 25 minút, tak to uvidíme, keď si s tým pôjdeme prvýkrát zalietať. Ďalej tu máme okuliare, sú to teda takéto okuliare. Dobre, to dáme tiež bokom, no a teraz sa vrhneme teda na tú najdôležitejšiu alebo najlepšiu vec, a to je dron, samotný dron. Tak ho rozbalím. A je to tam. Tak máme tu teda ešte samotný DJI dron. Krásne to je. Dobre. No a tu sú teda všetky tieto veci, čo sú k tomu. Ja si to idem teraz rovno setupnúť. Idem sa pozrieť, že jak to je, jak sa to všetko s tým robí, pretože v živote som nelietal s dronom, ako som už spomínal. No a dohodol som sa s Peťom, že si pojeme spolu zalietať, dám to vyskúšať aj Peťovi. Ja si to najprv všetko poskúšam, pojem niekde iba ku domu a tak. No a my sa teda vidíme o 2 dní. OK, ja už som sa tu stretol s Peťom. Čau. A ideme niekde za Staničnice ku Hradzi alebo niekam na Luku poskúšať trošku ten dron. Teraz to je druhýkrát, čo vlastne idem s ním lietať. Prvýkrát vlastne v podstate, čo mám dron všeobecne. Kde sa tu smeje. Takže uvidíme, jak to dopadne a dám vám feedback. Dobre, my už sme dorazili s Peťom na pole, už sme takto na takomto krásnom poli a tu sa bude dobre lietať, tam vzadu vlastne je hrádza, čiže tam môžeme nejakých cyklistov pronasledovať s tým. Dobre, tak sa na to pozrieme a ideme teda lietať, idem si to vyložiť. Čo ti strieka? Ty kámo, to je nádhera. Tie slnečnice z hora sú úplne insane. Dobre, ja som na chvíľku požičal dron Peťovi, nech si vyskúša. Dal som ho do sport modu, čo ty na to? Je to perfektná vec. Je no, počkaj, ti nemáš antény, neviem absolútne kde je, nevidím ho, ani ho nepočujem. Prosím ťa, než zrazíš nejakého cyklistu. Kde si s tým dronom, ja ťa nevidím. Kamo, ja som ho preletel nad hlavou. Aha, tam počkaj, tam je nejaký dým vzadu. Kamo, to už nebudem robiť, lebo ja som tam nasral nejakého psa. Peťo debil sprostý si rozmyslel, že pôjdeme cez pole a pôjdeme si zalietať s dronom za pole, hej? Lenže problém je v tom, že ideme cez to pole. A Peťo už nadáva, že si zašpinil celé topánky, ja mu hovorím, nie, ono je okolo cesta, ktorou môžeme ísť, nie, poďme cez pole. Teraz sa sťažuješ, že Peťo? No hen, pozri sa. Boha, Peter, ja ťa normálne roztrhám. To je chore. Ale stále som menej špinavý, jak ty aspoň, takže to mám výhodu. Tam je západík slniečka, krásny, nádherný. To už sme si natočili, teda ja. A dám ešte Peťovi jednu jazdu. Ideme to spraviť, lebo už.
No ešte zadúbkaj si ešte. Dobre, ideme zlietnúť. Dobre, Peťo, už som to dal Peťovi, nech si ide trošku zalietať. Dobre, asi môžeš vyštartovať. To bolo rýchlejšie, než som čakal. Spustil som Peťovi aj nahrávanie. No počkaj, zastav. Stojíš? Teraz by si mal mať ten speed mode. Som nad vodou. Ne, Peťo, ne, nie. Teraz tu cyklisti. Čaute. Kúkal sa tuším jeden. A dedo sa kúka. Nevieš, čo to je. Idem teraz vysoko. Dobre, poďme, už sú tu komáre. Dobre, už sa vráť. No, poďme, už ideme naspäť. Peťo si sa vybral nejakú cestu cez les. Peťo, ja sa tu napichávam na konáre. Ty kde si? Čo si to zase vybral za trasu? Teba už nechám vybrať. No dobre, chvála Bohu, sme na normálnej trase už. Už ideme domov po úspešnom lete. Peťo, aké máš pocity? Paráda, no. Super. Kúpiš si aj ty dron? Možno. Možno taký leak na Peťov kanál. Tu vám ho hodím na obrazovku alebo hore do karty. Ideme naspäť domov teda. Už je určite unavený z tohto letu. Prečo by som mal byť unavený? Absolútne, to sa tam ani nedám, to je strašná p***. No a ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite zanechať like a odber. A môžete aj na Peťovom kanáli kľudne. Aha, môžete, veľmi rád sa poteším. No a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu a čaute.